Dobre. Ja vážne milujem zážitky zo života. Sú nádherné. Ja som sa vracal z dovolenky z Grécka, posádka lietadla me pozvala do kabíny, hovoria, pán Ander, my radi počúvame vaše kazety, kratia nám čas, ale jedno nás mrzí, že nehovoríte nič o pilotoch. A v momente ho tam mali. Ja nikdy nezabudneme, jak lietelo lietadlo a naraz sa ozvalo, tu OK-34, voláme väžu, vypadli na motory. Veža, zachovajte kľud, stisnite biely gombík pod riadením. Tu OK-34, stisnime biely gombík pod riadením a motory nenahodili. Veža, pokoj, stisnite zelený gombík nad riadením. Tu OK-34, stisnime zelený gombík nad riadením a motory nenaskočili. Veža, opakujte po mne, Otče náš, ktorý si... Dobre. A keď sme pri tých pilotoch. U nás v Košicoch bol taký veľký letecký deň, poznáte to, kúpite sebe lístok, idete na vyhliadkový let a naraz vám prišlo taký detko z babku a pilot hovorí, detko, babka, v tak vysokom veku, vy si trúfate ísť hore? A detko hovorí, tak pozor, chlapče, ja som bol vojak. Dobre, detko, urobíme stávku, ja vás s babkou zoberiem hore a keď počas letu neprehovoríte ani slovo, neplatíte nič. Šeli, chlapče. Ľudia u nich zobral hore, napikoval, rucil sa nosom na žem, raz bol na chrípce, raz na bruchu, robil salta, po pol hodine šednul a hovorí, dedo, ste frajer. Vy ste neprehovorili ani slovo. A dedo hovorí, chlapče, skoro som prehral, keď stará vypadla. Keď sme pri tých pilotoch. Nikdy nezabudnem, zhavarovalo lietadlo, čarná skrinka še nenašla a jak zázrakom še zachránil talizman posádky šimpanz Dodo. A vedci hovoria, toto je tak inteligentné zviera, možno sa od toho šimpanza niečo dozvieme. Zobrali šimpanza medzi sebe a hovoria, Dodo, čo robili piloti? A Dodo, aha. A čo robili letušky? A čo si robil ty? Dobrý. A keď sme pri tých pilotoch. Nikdy nezabudnem, v Košicoch pristal taký mladý pilot, odroloval lietadlo, zobral taštičku, ucekal domu, už všetce šil na svoju krásnu mladú ženu a pred zverami spuštil. Tu TU-134, povolte pristať. A spoza zvery sa ozvalo, TU-134, urobte okruh, kým odletí IL-62. Zážitky zo života sú nádherné. Ono še furt hutorí, že kedy, jak še hutorí dovolenková sezóna. Ona ľudia je furt, keď človek má s kým ísť, za co a ce. A ja raz tak vám cestujem vo vlaku a tam vám šedzeli 4 dámy a naraz jedna spuštila. Môj manžel sa celý rok učí anglicky, tak my pôjdeme na dovolenku do Anglicka. A druhý, ktorý môj manžel sa celý rok učí španielsky, my pôjdeme na dovolenku do Španielska. A tretia hovorí, môj manžel sa celý rok učí francúzsky, tak my pôjdeme na dovolenku do Francúzska. A štvrtá tak ticho šedzela, a vy kde pôjdete na dovolenku? Môj manžel celý rok nadáva, tak pôjdeme asi.
Zážitky sú nádherné. Ja osobne milujem zvierací humor. A veľoraz hovorím, že keby bolo telo tolerantnosti, jak je medzi zvieratami a taký tvrdý zákon prírody, lepší by na tej zemi bolo. Ja nikdy nezabudnem, jak dva opice pili rum a naraz jedna hovorí, nepij už telo, lebo budeš jak človek. A z karčmy vyšli dva opité vrany, len ich tak nošilo a naraz perša. A druhá hovorí, vykašli na krydla, ideme pešo. Dobre. No keď sme pri tých zvieratoch, ono še hovorí, že dámy pletkujú, ale chlapi od toho nemajú daleko. My sme raz u Píťa tak boli na dvore, 6 nás bolo šidzem, každý na to spomínal, ja na turné, druhý na poľovačku, tretí na rybačku, štvrtý bol na hríboch a naraz Píťo hovorí, chlapi, ja som perší raz v živote bol v zoologickej záhrade. A to by ste neverili. Zvieratá majú svoju reč. Taký gorilý samec, keď zvolá samicu, búcha sa po hruzoch a reve. A na to Píťová žena otvorí dvere a hovorí, volal si ma. Zážitky sú nádherné. Ja furt hovorím, že najväčší autor všetkých vtipov je sám život. Ja som minule v Košicoch vyšiel z takej samoobsluhy a tam vám stali také 20. Také známe klebetnice tej oblasti, kde ja bývam. Koho zoberú do zobáka, s tým je amen. A ja som bol zvedavý, koho zaš ohovárajú. A prišiel som presne na čas, jak spuštili. Žena dobrá, vyzerá, že tým obchodza to drahá. A ten tvoj muž, taký bruhma, no to ten zožere. A jak je to medzi vami v posteli? To ti povím. To jak keď na tebe spadne taká veľká skriňa s malým kľúčikom. Všetko má svoj začiatok a všetko konec. Tak ešte jeden na záver. Milujem zážitky zo života. Sú nádherné. Ja nikdy nezabudnem, jak jeden prišiel za starostom dedziny a hovorí, pán starosta, toto, co še u nás robí, je vrchol. Bijú še na diskotékoch, bijú še v karčme, ale to je zvyk toho kraja, ale dvojo starí ľudia kradnú vence z cintorína. Tak to snad nie. Ja ich vám ukážem. U nich ukázal, starosta ich zavolal na úrad, detko, babka, vy kradnete vence z cintorína? A oni hovoria, pán starosta, a či by sme mi to urobili? My sme u starí, chudobní, my bereme len stuhy a šijeme sebe z toho spodné prádlo. Tak to vám neverím, vyzlekajte sa. Ľudia, jakže vyzliekli, starosta odpadnul. Baba na gačoch mala napísané odpočívaj v pokoji. A dedo na trenírkoch mal napísané, keby 1000 očí plakalo, už nestane.